Takže príjemný dobrý večer prajem. Podľa ustanovenia paragrafu 13 odstavec 4 písmeno A zákona číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskôrších predpisov, ďalej ako zákon o obecnom zriadení, otváram prvé zasadnutie obecného zastupiteľstva v roku 2025, ktoré sa koná dnes, dňa 13. januára 2025 s plánovaným začiatkom o 18. hodine. Návrh program, teda v zákone stanovenej lehote bol poslancom obecného zastupiteľstva hlavnej kontrolórke bola zaslaná pozvánka, podľa ktorej bodov sa bude zasadnutie obecného zastupiteľstva riadiť. Prvým bodom je otvorenie zasadnutia, ktoré som teraz urobil, a ďalej v tomto bode určenie zapisovateľa a overovateľov zapisnice. Ja na dnešnom prvom zasadnutí obecného zastupiteľstva roku 2025 vítam všetkých poslancov obecného zastupiteľstva v plnom počte 9 a chcem medzi nami privítať a teda aj podotknúť, že je to jeho prvá účasť na zasadnutí obecného zastupiteľstva nového zamestnanca prednostu obecného úradu v Letanovciach, pána Juraja Peťka, takže pekne ho medzi nami vítam. A prešli by sme teda k bodu, v ktorom učíme zapisovateľov a overovateľov zo zapisnice. Ja teda po dohode určujem zapisovateľa dnešného zasadnutia obecného zastupiteľstva práve prednostu Juraja Peťka a poprosil by som za overovateľov z dnešného zasadnutia poslancov magistru Zuzanu Lesňakovú a magistra Pavla Toporcera. Prečítam návrh uznesenia k bodu číslo 1. Obecné zastupiteľstvo v Letanovciach berie na vedomie starostom určených overovateľov zapisnice magistru Zuzanu Lesňakovú a magistra Pavla Toporcera a určeného zapisovateľa pána doktora Juraja Peťka. Dávam hlasovať, kto je z prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Konštatujem, že obecné zastupiteľstvo toto uznesenie jednohlasne prijalo a opätovne konštatujem, že v plnom počte je zastupiteľstvo uznášania schopné. Prešli by sme k bodu číslo 2 a tým je schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Takže teraz, ak dovolíte, prečítam body tak, ako boli zverejnené a ako ste ich vy dostali v materiáloch tam doručených. Čiže bod číslo 2 je schválenie programu zasadnutia obecného zastupiteľstva. Bod číslo 3 obligátorný bod, a to je kontrola uznesení z 10. zasadnutia obecného zastupiteľstva v roku 2024. Bod číslo 4 zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Letanovce. Bod číslo 5 rozhodnutie o prebytočnosti majetku obce Letanovce, časť stavby Kartuzianského kláštora. Bod číslo 6 zmena uznesenia číslo 93/11/2024 zo dňa 25.11.2024. Bod číslo 7 schválenie predĺženia zmluvy o vypožičke a prenechanie predmetu vypožičky do užívania obchodnej spoločnosti Kláštorisko Letanovce s.r.o. Bod číslo 8 vyhlásenie zámeru na vypožičku časti nehnuteľnosti stavby Kartuzianského kláštora. Bod číslo 11 rôzne a bod číslo 12 záver. Takto sú tie body, ako ste mali doručené v materiáloch. Dávam hlasovať, kto je z prítomných poslancov za to, aby sa dnešné zasadnutie riadilo podľa týchto doručených bodov v pozvánke. Dávam hlasovať, kto je za. Konštatujem jednohlasné prijatie. No a dávam do pléna priestor, či má niekto z prítomných poslancov nejaké doplňujúce body. Na jednej strane, na druhej strane nie. Nie, ak dovolíte, ja mám návrh o doplnenie zasadnutia, alebo teda rokovania obecného zastupiteľstva o 2 body. A to tie body sme nazvali zmena uznesenia číslo 106/12/2024 zo dňa 11.12.2024. A to by bolo ako bod číslo 9 a bod číslo 10 je zmena uznesenia číslo 107/12/2024 zo dňa 11.12.2024 v
v krátkosti informácia. Zmena týchto uznesení, ktoré boli na predchádzajúcom zasadnutí prijímané, sa týkajú zriadenia príspevkovej organizácie obce Letanovce, kláštorisko, archeopark a muzeum v Letanovciach. Na základe toho, že po zastupiteľstve som posielal žiadosť na štatistickú úrad Slovenskej republiky a vystali tam niektoré, nazvime to také administratívne pochybenia alebo chybičky, ktoré budeme museli v nich zjednať napravu, aby tie uznesenia boli totožné, používali sa rovnaké názvy, čiže len v krátkosti na vysvetlenie. Takže dávam hlasovať, kto z prítomných poslancov je za to, aby tieto dva doplňujúce body, bod číslo 9 a bod číslo 10, boli zaradené do rokovania obecného zastupiteľstva. Ďakujem, konštatujem, zastupiteľstvo jednohlasne prijalo a doplnilo aj tieto dva body do rokovania. Prešli by sme k bodu číslo 3 a tým je kontrola uznesení z posledného, čiže z 10. zasadnutia obecného zastupiteľstva v Letanovce, ktoré sa konalo dňa 11.12.2024. Na uvedenom zasadnutí bolo prijaté uznesenie číslo 94/12/24, ktorým boli určení overovateľia a zapisovateľka zo zapisníc zo zasadnutia. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 95/12/2024 obecné zastupiteľstvo schválilo program zasadnutia obecného zastupiteľstva a uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 96/12/2024 obecné zastupiteľstvo Letanovce zobralo na vedomie plnenie uznesení z 9. zasadnutia obecného zastupiteľstva. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 97/12/2024 obecné zastupiteľstvo schválilo plán kontrolnej činnosti hlavnej kontrolórky obce Letanovce na prvý pôrok roku 2025. Uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 98/12/2024 týmto uznesením obecné zastupiteľstvo Letanovce schválilo rozpočet obce Letanovce. Toto uznesenie takisto považujem za splnené. Ďalšie uznesenie, ktoré bolo prijaté, je uznesenie číslo 99/12/2024. Týmto uznesením obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu hlavnej kontrolórky z vykonanej následnej kontroly. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 100/12/2024 obecné zastupiteľstvo Letanovce zobralo na vedomie správu hlavnej kontrolórky z ďalšej vykonanej následnej kontroly. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 101/12/2024 obecné zastupiteľstvo zobralo na vedomie správu hlavnej kontrolórky z ďalšej následnej kontroly týkajúcej sa kontrola dodržiavania ustanovení výberovým spôsobom. To bola kontrola na dodržiavanie ustanovení zákona 357. Uznesenie považujem za splnené. Prijaté uznesenie číslo 102/12/2024. Týmto uznesením obecné zastupiteľstvo v Letanovciach prijalo všeobecné záväzné nariadenie číslo 4/2024 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesenie číslo 103/12/2024. Ním obecné zastupiteľstvo Letanovce sa vzneslo na prijatie všeobecné záväzného nariadenia číslo 5/2024, ktoré pojednáva o nakladaní s komunálnymi odpadmi a drobnými stavebnými odpadmi. Uvedené uznesenie takisto považujem tým, že je zapracované, za splnené. Uznesenie číslo 104/12/2024. Týmto uznesením obecné zastupiteľstvo vyhlasilo zámer na odčlenenie pozemku na nájom pozemku
KNC 2511/42 o výmere 1 metra štvorcového. To sa týka, teraz nie paketa, ale balíkovo. Čiže to je schválenie zámeru. Nevyhlásenie, ale schválenie už zámeru, lebo na predchádzajúcom bolo vyhlásenie zámeru. Čiže to je uvedené uznesenie, považujem, myslím, že pán prednosta, neviem, či už tam už sme dostali naspäť. Takže už považujem toto uznesenie za splnené. Už máme podpísané zmluvy naspäť. Ďalšie uznesenie, ktoré bolo prijaté, je to uznesenie číslo 105/12/2024. Týmto uznesením obecné zastupiteľstvo schválilo výšku finančných prostriedkov na záujmové vzdelávanie detí s trvalým pobytom v obci Letanovce. Uvedené uznesenie takisto považujem za splnené. Uznesením číslo 106/12/2024 týmto obecné zastupiteľstvo v Letanovciach zriadilo príspevkovú organizáciu obce Kláštorisko Archeopark a múzeum v Letanovciach, skrátke KAML, s účinnosťou od 1.2.2025. Uvedené uznesenie považujem za uznesenie v plnení. Nakoľko aj tohto uznesenia sa budú týkať tie dnešné doplnenia. A takisto uznesenie číslo 107/12/2024. Ním obecné zastupiteľstvo v Letanovciach určilo základné podmienky a schválilo zriaďovaciu listinu príspevkovej organizácie obce Letanovce, skrátke KAML, a uvedené uznesenie takisto považujem za uznesenie v plnení, nakoľko tiež tam budú vykonané teraz tie administratívne zmeny, ktoré som spomínal. Prijaté uznesenie číslo 108/12/2024. Týmto uznesením obecné zastupiteľstvo v Letanovciach schválilo cenník za služby a úkony poskytované obcov Letanovce s platnosťou od 12.12.2024. Považujem uvedené uznesenie za splnené, keďže boli jednotlivé služieb zapracované. Ďalšie uznesenie, ktoré bolo prijaté, je uznesenie číslo 109/12/2024. Týmto uznesením obec Letanovce schválilo pokračovanie fungovania a existenciu v MÁS Miloš Spiš a schválilo výšku členského príspevku. Uvedené uznesenie považujem za splnené. Uznesením číslo 110/12/2024 obecné zastupiteľstvo v Letanovciach schválilo memorandum o spolupráci medzi mestom Gelnica a obcou Letanovce. Uvedené uznesenie, nakoľko ešte k samotnému podpisu nedošlo, takže považujem za uznesenie v plnení. A to by bolo vlastne to bolo posledné uznesenie, ktoré bolo prijaté na predchádzajúcom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Máte, alebo sú z radu poslancov nejaké otázky k plneniu týchto uznesení z predchádzajúceho zasadnutia? Pokiaľ nie sú, prečítam návrh uznesenia k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Letanovciach berie na vedomie plnenie uznesení z 10. zasadnutia obecného zastupiteľstva konaného dňa 11.12.2024 a konštatuje, že uznesenia číslo 94/12/2024 až 105/12/2024 sú splnené. Uznesenia číslo 106/12/2024 a uznesenie číslo 107/12/2024 sú uznesenia v plnení. Uznesenie číslo 108/12/2024 je a takisto 109/12/2024 sú splnené, čiže 108 a 109 sú splnené. A uznesenie číslo 110/12/2024, to je to uznesenie o memorandu s mestom Gelnica, je v plnení. Dávam hlasovať, to je z prítomných poslancov, za prijatie tohto uznesenia.
konštatujem jednohlasné prijatie uznesenia k tomuto prejednávanému bodu. Prešli by sme k bodu číslo 4 a tým sú zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Letanovce. A ak dovolíte, keďže už materiály a vážnou mierou participoval na zastupiteľstve pán prednosta, tak dovolíte, dám aj jemu slovo. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Čo sa týka tohto bodu, takže v podstate aktuálne platné zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce Letanovce boli schválené ešte v roku 2023, avšak v článku 15 bod 5 stanovujú maximálnu lehotu na prenechanie majetku obce do výpožičky na dobu najviac 3 rokov, či na dobu určitú. A vzhľadom na skutočnosť, že je tam vlastne zámer kláštoriska Letanovce SRO zúčastniť sa alebo respektive podať žiadosť do toho dotačného programu Terra Incognita, je nevyhnutné a tam preukázať vlastne právny vzťah k majetku obce na dobu dlhšiu, čiže minimálne 5 rokov. A to je minimálna tá podmienka. No a vlastne vzhľadom na túto skutočnosť sme zmenili zásady v tom článku 15 bod 5, kde sme vlastne stanovili, že majetok obce možno prenechať do výpožičky len na dobu určitú, najviac na 3 roky. Avšak vložili sme tam výnimku, a teda výnimku tvoria prípady, keď je majetok obce prenechaný do výpožičky právnickej osobe založenej alebo zriadenej obcov Letanovce. V prípade právnickej osobe, ktoré má obec majetkovú účasť. V takýchto prípadoch je možné dohodnúť výpožičku aj na dobu dlhšiu ako 3 roky, najviac na 10 rokov. Čiže vlastne toto je tá zásadná zmena, ktorú tam robíme. Ďakujem pánovi prednostovi, otváram rozprávu k týmto zásadám. Podstatná vec, zásady ako také, tým, že aj vlastne boli nejaké nové dodávky prijímané v roku 2023, čiže nie tak nedávno, ostávajú v platnosti v tom článku bodu 15, článku 15 bodu 5 bude takáto úprava. Samozrejme, my pre tú prehľadnosť, aby to nebolo rozbité vo viacerých dokumentoch, tak sme to dali do jedného dokumentu. Vlastne konštatujeme, že tie z roku 2023 sa rušia a s touto zmenou sme aktuálne platné. Viete, keď občania budú pozerať, aké sú zásady, aby nemuseli hľadať dodatky, že vtedy bolo... Takto dohodli sme sa, že nebudeme postupovať presne tak, ako robia naši predstavitelia zákony a dodatkovať, že sa potom z nich človek ako nevyzná, ale bude to opäť ako ucelený elaborát. Sú nejaké otázky k tomuto? Pokiaľ nie, prečítam návrh uznesenia prejednávanému bodu. Obecné zastupiteľstvo obce Letanovce schvaľuje zásady hospodárenia a nakladania s majetkom obce. S tou úpravou, ktorá bola teraz vlastne prednesená, takže dávam hlasovať, kto je z prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem a konštatujem, že uznesenie bolo jednohlasne prijaté. K bodu číslo 5 programu je rozhodnutie o prebytočnosti majetku obce Letanovce, časť stavby Kartuzianského kláštora. Takže takisto poprosím v krátkosti pána prednostu. Už nemusíme ani dôvodovú správu čo mať, ale ešte proste opísať aj pre verejnosť, ktorá to bude prípadne pozerať, o čo sa jedná. Ďakujem vám pekne za slovo. Takže nielen podľa aktuálnych platných zásad, ale aj podľa zákona o majetku obci je vlastne povinnosť príslušného orgánu obce majetok, ktorý má byť prenechaný do užívania inej právnickej osobe, vyhlásiť za prebytočný. A vlastne aj vzhľadom na túto skutočnosť sme pripravili toto uznesenie a vlastne ten dočasný prebytočný majetok obce bude tá stavba Kartuzianského kláštora so súpisným číslom 601, ktorá sa nachádza na parcele 3691/4 a je to presne podľa prílohy, ktorú máte k tomuto uzneseniu. Je to situácia, čiže tá samotná kaplnka, ktorá má vlastne predmetom aj žiadosti, ktorú bude dávať obecná firma vlastne do dotačného programu Košického samosprávneho kraja Terra Incognita, čiže to tak skrátke.
Ďakujem. Takže majetok vyhlasujeme za dočasný prievod. Takže na ďalšej strane potom v materiále máte podľa legendy vyznačená červeným orančikovaná čas, v ktorej by mala byť situálna taká plnka svätej Margity. Otváram rozprávu. Ja dve veci, jednu doplním, že my vyhlasujeme prebytočnú iba tú samotnú kaplnku. Lebo ak bolo to trochu nejasné povedané, tak len uistujem sa. Nie tú kaplnku, ale tú plochu, tú, čo je vyznačená v prílohe. No, to je kaplnka svätej Margity a preto navrhujem, to som si teraz všimol, že dopísal by som tam, že ak v zátvorke podľa prílohy číslo 1 pomôčka NKP kláštorisko, situácia podrisu, napríklad pomôčka, že kaplnka svätej Margity, aby bolo jasné, že očujú odkaz na pôdorys, ale nie je napísané, že čo z toho pôdorysu je, čiže aby... Ale tam máš tu je v legende, kaplnka svätej Margity. Ale v uznesení, aby bolo tam sa v uznesení, ja predpokladám, že pri uznesení bude zverejnené, lebo pôdorys je neoddeliteľnou súčasťou zmluvy, a tá otázka bude aj pôdorys zverejnený s uznesenami, asi nie, to sa nerobí. Môžeme, asi by to bolo vhodné. Ja v tom nevidím problém, lebo strašne ťažko sa definuje proste takýto majetok. To nie je nejako v budove, že poviem, že to je miestnosť tam a tam. No, preto som to tak vymyslel, že... Takže ja by som kľudne navrhol, že zverejníme tam ten pôdorys k tomu. A preto hovorím, že radšej dajme aj v tom samotnom uznesení, že to je kaplnka svätej Margity a už takto bude jasné. Už si to značí. A to isté potom nastane aj v bode, potom v ďalšom, kde tiež to tak definujeme. Keď to budeme, tú konkrétne tú časť, keď budeme dávať do výpožičky, tam to tiež potom nadefinujeme takto v samotnom uznesení. Kde to pani chceš vpísať? Ja ti poviem, kde to vpíšeme. Než prečítam, jak je čas nehnuteľného majetku, ale zátvorka začína podľa prílohy číslo 1 IKP kláštorisko, situácia podorisu, ktorá tvorí neoddeliteľnú súčasť tohto uznesenia. Uzatvorená zátvorka bude stavba, a tam pôjde za túto pomôčku pôjde kaplnka svätej Margity, kartuziánsky kláštor. Tam suniem tú kaplnku. To tam nepasovalo nejak. Niekde tam proste treba dať, že to vidíš. Pretože niekde tam nie je veľmi veľa miest na to pomôcť. Preto som si spýtať. Bude stavba, pomôčka kaplnka svätej Margity, pomôčka kartuziánsky kláštor. Dobre, že tam sa to čiže kartuziánsky kláštor a do zátvorky, že kaplnka svätej Margity. No to prvé, že potom už môže byť, lebo potom pokračuje so súpisným číslom 601, tak... To celá stavba je 601. Ja neviem, preto hovorím, že tá kaplnka je lepšie možno dať pred kartuziánsky. Lebo vieš, tam by si myšlienky... Môže byť, hej, hlavne by to tam bolo. Že by niekto nechápal, že 601 je novečko... Nie, že je kaplnka svätej Margity súpisné číslo. Či tak to už neviem, že... Môže byť, len aby to tam bolo, to je celé. Dobre, ďalšie nejaké postrehy? Na druhej strane máte niekto niečo? Ak nie, prečítam návrh uznesenia k tomuto bodu číslo 5. Obecné zastupiteľstvo obce Letanovce v súlade s paragrafom 9 zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov, ďalej ako zákon o majetku obci a podľa zásad hospodárenia s majetkom obce Letanovce zo dňa 13.1.2025 rozhodol následovne. Časť nehnuteľného majetku obce Letanovce podľa prílohy číslo 1 NKP kláštorisko, situácia podorisu, ktorá tvorí neoddeliteľnú súčasť tohto uznesenia, stavba, pomlčka kaplnka svätej Margity, pomlčka kartuziánsky kláštor so súpisným číslom 601, nachádzajúci sa na parcele registrácie s parcelným číslom 3691/4, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o celkovej výmere 21 681 m2, okres Spišská Nová Ves, obec Letanovce, katastrálne územie Letanovce, ktoré je vo výlučnom vlastníctve obce Letanovce, sa označuje ako dočasne prebytočný majetok obce. Kláštor je vedený v ústrednom zozname pamiatkového fondu evidovaný pod číslom 10745/3 ako ruina a archeologické nálezisko, číslo rozhodnutia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky 2258/93. Ja len taká poznámka, že to, čo sme riešili, že či to tam je z toho jasné, že čo je urbársky pozemok a obecná stavba, či by nebolo lepšie dať, že so súpisným číslom, a teraz ktorá je vo výlučnom, tá časť nehnuteľného majetku obce, ktorá je vo výlučnom vlastníctve obce Letanovce, sa označuje ako dočasný prebytočný majetok a až tu by som dal, že a nachádzajúci sa na parcele výstav. To len taká idea, že či tak to nebude jasné, lebo
Ja som to tiež napríklad tak pochopil, že teda, čo urbánsky pozemok, že je obecný, hej, že či to tak nebude jasnejšie. Návrh. Lebo tam v tých ďalších bodoch sme to porešili, ale tu som si to nevšimol, že sme to tak definovali. Najprv stavba, hej, ako bolo jasné, že toto je na LVčku 1 a potom nachádzajúci sa na parcele. Zamenil by som ten... Je to treba v majetku obci kláštor? My máme kláštor, ale my nemáme pozemok, hej? Pozemok, ale toto pojednáva o tom, že dáme do prebytočného majetku čas stavby, nie? Čas stavby a to, že na akom je pozemku, to nadefinoval právnik, že takto tam treba dať, hej? Aha, že doplniť ešte. Ale pozemok 3691/4 je toto by som dal nakoniec. v liste vlastníctva a pozemku. Hej, tak, takže môže si to poznačiť, a keď to prečítať ešte raz, lebo aby to bolo jasné, čo je obecné a čo vlastne prenajímame. Myslím si, že tak. Čiže ja som sa teraz trošku strátil, čiže tú parcelu až na koniec, je? Tam je má so súpisným číslom, čiarka, hej, ktorá je vo výlučnom vlastníctve obce Letanovce sa označuje ako dočasne prebytočný majetok a ešte môže, a táto časť stavby sa nachádza na parcele registra C, tak by som to nejak nadefinoval. Vymeniť to slovo. Hej, lebo tam sú tie čiarky, že človek vie, že čomu patrí to za čiarkočku. Tak jak je to napísané, si myslíš, že ten pozemok je vo výlučnom vlastníctve. Môžete dať sú čiarky, ale tie čiarky je ten minimum. To bude jednoznačné, asi podľa mňa. Dobre. Takže... Hej, takú časť so súpisným číslom. Dobre, čiže prečítam teda ešte návrh uznesenia ešte raz. Celý, to zase nie je toľko, takže upravené, alebo teda skorigovaný návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Letanovce v súlade s paragrafom 9 zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskôrších predpisov ďalej ako zákon o majetku obci a podľa zásad hospodárenia s majetkom obce Letanovce zo dňa 13.1.2025 rozhodlo následovne. Časť nehnuteľného majetku obce Letanovce podľa prílohy číslo 1 NKP Kláštorisko. Situácia pôdorysu, ktorá tvorí neoddeliteľnú súčasť tohto uznesenia, stavba, kaplnka svätej Margity, kartuziánsky kláštor so súpisným číslom 601, ktorá je vo výlučnom vlastníctve obce Letanovce, sa označuje ako dočasne prebytočný majetok obce, nachádzajúci sa na parcele registra C s parcelným číslom 3691/4, druh pozemku zastávaná plocha nádvorie o celkovej výmere 21 681 m2, okres Spišská Nová Ves, obec Letanovce, katastrálne územie Letanovce. Kláštor je uvedený v ústrednom zozname pamiatkového fondu, evidovaný pod číslom 10745/3 ako ruina a archeologické nálezisko, číslo rozhodnutia Ministerstva kultúry Slovenskej republiky /2258/93. Dávam hlasovať, to je z prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, konštatujem, že uznesenie k tomuto bodu číslo 5 bolo jednohlasne prijaté. Prešli by sme k bodu číslo 6 a tým je zmena uznesenia číslo 93/11/2024 zo dňa 25.11.2024 a tu by som asi poprosil Páru, že by si povedal nám, ty máš asi najviac teraz informácií k tomu, čo je potrebné vlastne urobiť, alebo aké pokyny sme dostali od riadiaceho orgánu. Áno, toto pôvodné uznesenie, ktoré sme schváľovali v novembri, musíme zrušiť, nakoľko je tam predĺžená tá doba iba o 5 rokov a to v podstate môže sa stať, že to nebude postačovať. Čiže musíme to predĺžiť na minimálne predĺženie o 6 s tým, že pôvodná zmluva je do roku 2026, to znamená, že ešte od teraz do februára 2026, čiže rok ešte stále vyššie roka platí. Keď tam pridáme ďalších 6 rokov, to znamená, že budeme mať celkovo 7. V prípade schválenia dotácie je 5 rokov musí byť projekt udržateľný a zároveň počas doby realizácie, to znamená minimálne rok, najviac 2 môže trvať tá realizácia, čiže povedané laicky potrebujeme mať 7-ročný prenájom voľné výpožička. Čiže keďže to pôvodne sme schválili predĺženie o 5 rokov, potrebujeme ho zmeniť, to bude ďalšie uznesenia, čiže to pôvodne musíme zrušiť. Opäť formálna vec.
Dobre, tak ja už len na doplnenie asi taká situácia, že k tej výzve o terra incognita vlastne na začiatok sme od toho sprostredkujúceho orgánu dostali informácie, že na ich posudzovanie kompletnosti všetkých administratívnych záležitostí ku žiadosti postačuje súhlasné vyjadrenie ako vlastníka pozemku, tak aj vlastníka stavby. To sme urobili, ale potom v tom procese kontroly a tak ďalej na KSK prišli právne oddelenie k takému právnemu názoru, že nie je to postačujúce, že bude to najvhodnejšie, keď to bude ošetrené nájomnou zmluvou a s adekvátnym časovým rozlišením. Že je definovaný jasný právny sen. Čiže tak. Čiže na základe uvedeného to uznesenie, ktoré bolo v novembri vlastne prijaté, tak zrušíme a v ďalšom bode sa bude riešiť vlastne ako nový status na vysvetlenie. Dobre, prečítam návrh uznesenia teda k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo obce Letanovce ruší uznesenie číslo 93/11/2024 zo dňa 25.11.2024. Dávam hlasovať pre prítomných poslancov za toto uznesenie. Ďakujem, konštatujem jednohlasné prijaté uznesenie k prejednávanému bodu číslo 6 a prešli by sme automaticky k bodu číslo 7 a tým je vlastne schválenie predĺženia zmluvy o vypožičke a prenechanie predmetu vypožičky do užívania obchodnej spoločnosti Kláštorisko Letanovce SRO. Takže poprosím pána konateľa, aby dokončil. Tak toto je priame pokračovanie predchádzajúceho uznesenia, kde som hovoril, že kvôli tomu časovému rámcu musíme schváliť nové. To znamená, že v bode A je tam to predĺženie nie o 5 rokov, ako bolo pôvodne, ale o 6 rokov. A v bode B, keď už sme to mali riešiť s právnikom, tak doplnil tam to uznesenie presnými nejakými údajmi ohľadom pozemku, parcely aj ohľadom obchodnej spoločnosti. Len mierne preformulované, ale význam ostáva ten istý, čiže opäť formálna vec. Dobre, otváram rozprávu. Chcete sa niečo ešte k tomu opýtať? Má to súvis jedno s druhým. Adam ste pochopili. Celé zastupiteľstvo má vlastne súvis. Celé vyvolané zastupiteľstvo má súvis s chybou úradníka, ktorú musí teraz povedať. A my môžeme kľudne otvorene povedať, že my máme aj mailom vlastne informáciu, že prešlo administratívnou kontrolou a oni sa až následne po uzavretí administratívnej kontroly rozhodli, že trošičku pozmenia svoj názor. No a teraz sme na základe takéto chybičky sme na ťahu my a tieto dva zastupiteľstva, ktoré budú v januári, veľmi ani plánované až tak neboli, ale na základe tohto tu musíme vlastne robiť. Takže pokiaľ nie sú otázky ešte nejaké k tomu, tak dovolíte, prečítam návrh nového uznesenia k prejednávanému bodu. Návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo obce Letanovce za A schváľuje predĺženie zmluvy o vypožičke s vypožičiavateľom pozemkové spoločenstvo Urbanov Letanovce so sídlom Slovenského rája 124 05313 Letanovce IČO 42327 008 o ďalších 6 rokov a za B súhlasí s prenechaním predmetu vypožičky nehnuteľnosť pozemok registra CS s parcelným číslom 3691/4 o celkovej výmere 21 681 m2, druh pozemku zastávaná plocha na dvorie, evidovaný okresným úradom Spišská Nová Ves, katastrálnym odborom na liste vlastníctva číslo 699, nachádzajúca sa v okrese Spišská Nová Ves, obec Letanovce, katastrálne územie Letanovce, do vypožičky obchodnej spoločnosti Kláštorisko Letanovce SRO so sídlom Slovenského rája 55 05313 Letanovce IČO 52443 892 počas doby trvania vypožičky. Dávam hlasovať, to je z prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem a konštatujem, že obecné zastupiteľstvo uvedené prečítané uznesenie jednohlasne schválilo. Prešli by sme k bodu číslo 8 a tým je vyhlásenie zámeru na vypožičku časti nehnuteľnosti stavby Kartuzianského kláštora. Dokončíš? Môžem, aj. Teraz tú časť tej stavby, ktorá je obecná, ideme dať do výpožičky obecnej SROčke, ktorá bude žiadateľom pre danú dotáciu. To znamená, že potrebujeme mať vysporiadaný vzťah k stavbe. Tým, že je to majetok obce a nevysel zámer, tak pôjdeme cez dve obecné zastupiteľstva
To znamená, že teraz schválime zámer výpožičky tej časti stavby pre obecné SRO a potom po 15 a viac dňoch schválime to finálne potvrdíme tú výpožičku, lebo tak ako práve pán starosta, do 15. januára musíme dať vzťah k pozemku a potom do konca januára vzťah k stavbe na KSK. Aj tak nejakým spôsobom sa dohodli, keďže cez Vianoce a tak ďalej sa to nedalo poriešiť, nejaké tieto termíny sme si vyrokovali. Takže bod číslo 8, tá časť stavby, opäť len taká plnka Svätej Margity, pôjde výpožičkou pre obecnú SRO, kde sú napísané všetky detaily, čiže bude to tá istá doba trvania, ako je na pozemok, čiže do 11.2.2032. Je tam napísaný aj ten dôvod osobitného žiadateľa. Podľa našich zásad je to v našom prípade tento: ak prenájom majetku obce prispieje k zabezpečeniu kultúrneho, telovýchovného, osvetového, zdravotného alebo sociálneho rozvoja obca a jeho obyvateľstva. Čiže v danom prípade to pôjde to zabezpečenie rozvoja kultúrneho, bude to kultúrny rozvoj obce, lebo je to národná kultúrna pamiatka, čiže z takéhoto dôvodu to dávame bezodplatne do výpožičky obecnej SRO. Samozrejme, že je to ovplyvnené aj tým, že je to SROčka má vlastne na obcov, to znamená, že preto tam je ten dôvod. A ešte jedna poznámka, ten samotný pozemok aj v samotnej zmluve, ktorá bude medzi SRO obcov za účasti urbárov, bude tam podpis aj urbárov, znamená, že tá pôvodná výpožička, to sa týkalo tej, ktoré som nič to nepovedal, toto je stavba, ide to do obecnej SROčky, čiže myslím si, že som povedal všetko, akorát opäť v návrhu uznesenia v bode 1, keď máme, že časť stavby podľa NKP Plaštív, opäť by som použil presne tú istú formuláciu v tej prvej vete, že len také, jak som mal v tom predchádzajúcom bode, čiže tam by sme to mali nadefinované cez stavba, pomôčka, kaplnka. Tu je časť stavby, tam by som dal časť stavby, ale nechal majetku obce, záporky podľa prílohy, že úplne presne definíciu a zároveň, aby tam aj bolo napísané to, čo je v tom predchádzajúcom, že tá príloha číslo 1 tvorí neoddeliteľnú súčasť, lebo to tam nejakým spôsobom sme asi zabudli, čiže navrhujem, aby to bolo tá istá textácia ako v tom predchádzajúcom bode. A lebo tá situačná mapa a backstola tiež by mala byť súčasťou aj tejto zmluvy. Hlavne musím súčasť zmluvy, lebo tu definujeme tú časť stavby cez tú konkrétnu mapu. Nemáme geometrický plán, ale je to samozrejme po diskusii s právnikom, že takým spôsobom sa to dá nadefinovať. Čiže to celé sme mali predchádzajúcom uznesení, tak aby sme presne takisto definovali tú konkrétnu časť stavby. To je celé, čo chcem povedať. No, tak ja sa pokúsim teraz za pochodu to tam implementovať do toho, trošku je to... Ale sa chcem ešte, áno, nech sa páči, že do tohto uznesenia my tam nemusíme dávať toto, čo chcela teda Inkognita, toto systematické vytváranie. Nie, lebo tá zmluva vyšla, daná zmluva musí obsahovať nejaké povinné časy, že doba trvania s kýmto a tak ďalej, ale to samotné znenie je už kvázi na nás. A ako sa nadefinuje, že toto účel tej výpožičky, je to tu aj nadefinované. Tu máš podmienky výpožičky, záujem máš? V zmluve o výpožičke bude definovaný ten bod 1.6, že na vytvorenie produktu, systematické vytváranie produktu cestovného ruchu, to bude v zmluve, ale tu na základe zákona, na základe zásad nám stačí, potrebujeme tam napísať ten osobitný zriadeľ. Ten iba z toho, čo je v zásade. Tam musíš vybrať toho, čo tam nadefinované. Tam sú nejaké pojem. Toto článku 13 nie je vymenované a my sme brali, že tento sa kvázi najviac hodí, prečo to chceme tú časť toho majetku prenájsť. Čiže tam to nebude, ale keď sa na to pýtaš, tak akorát som hovoril, že aj do tej pôvodnej zmluvy urbár obec, keďže budeme meniť jej dobu plnenia, tak som poprosil, aby tam opäť sa tiež doplnila tá 1.6, že aj v tej pôvodnej zmluve je, že systematické vytváranie produktu cestovného ruchu v tej urbánskej, lebo to proste potom pokrýva všetky možné možnosti, keď by hypoteticky žiadalo nejakú dotáciu obec. Ale ja si skôr myslím, že
ten model bude taký, že všetko bude žiadať SROčka, hej? Ale budeme to tam mať, to sú vlastne aj do tej ľubárskej zmluvy. Žiadna, to je len proste formálna vec, hej, že Účel treba potom prihadzovať, keby náhodou. Hej, proste keď má človek viac nič sa nestane, lebo môže sa stať, že opäť nám to bude treba. Tak preto som tu tak správu, že už budeme mať pripravené aj na takéto scenáre. Čiže toto je o tomto bode. Hej, tá definícia by bola rovnaká, to je celé. Dobre, Ale v takže... ktorej časti? Zostáva po uznesení, ktoré sme mali. No áno, ale až... Čas je na tú. Iba pobod so súpisným číslom. Čiže tak, jak sme definovali, že v tom predchádzajúcom So súpisným číslom. Áno, to definovali takto, že časť nehnuteľného majetku obce Letanovce do zátvorka podľa prílohy číslo 1 pomočka NKP Kláštorisko pomočka situácia pôdorysu, ktorá tvorí neudeliteľnú súčasť tohto uznesenia, koniec zátvorky, pomočka stavba, pomočka kaplnka Svätej Margity, pomočka Kartuziánsky kláštor a už všetko potom tam ostalo v tom uznesení. Ale pozor, lebo v koncu bodu 1 máš vlastne niečo podobné, že nehnuteľnosť, pomôcka, časť stavby je vo výlučnosti. Ale to on už pretransformuje vlastne celé toto, hej, tú časť. Ale keby tam dali kaplnka Svätej Margity? Nie, Tam ide o ten pozemok, že ten pozemok nie je vo nie, vlastníctve. Pozemok to nejde, ide tam... takto, v prvom rade, to som si všimol, chýba nám tam zakomponovala príloha číslo 1, lebo tá príloha číslo 1 je... Toto bola moja základná otázka, či príloha číslo 1 aj bude aj tu na súčasťou. Tak napíšme to, ja to napíšem a tak to prečítam. To môžeme dať v tej uznesení. Domotáme sa na číslo. No, Takže časť stavby. Ja ti to budem diktovať. Čiže odstavec začína potom jednotka. Bude časť nehnuteľného majetku obce Letanovce. Zatvorka podľa prílohy číslo 1. Pomočka NKP Kláštorisko. Pomočka situácia pôdorysu. Čiarka, ktorá tvorí neoddeliteľnú súčasť. Súčasť tohto uznesenia. Uzatvorená zatvorka. Pomočka stavba. Pomočka kaplnka Svätej Margity. Pomočka Kartuziánsky kláštor so súpisným číslom 601. A zvyšok už je vlastne to, ako... Pokračuje. Hej, ktorá je vo vlastníctve obce, Nie. pardon. Vedená zo strednom. Hej. Známe a už pokračuje ďalej do konca. Hej, už pokračuje do konca. Len tento začiatok bude taký. Je to proste zamotané poviem pravdu. Čiže radšej nech sa nepomýlim, lebo je to tam... Ja na to je, že to nie je jednoznačné. Fakt, takže poviem pravdu. No úplne na začiatok to stačil ten písomný súhlas, to bolo najjednoduchšie. Áno, to bolo najjednoduchšie. My sme vytvorili zmluvu, lebo znova by bolo potrebné tak či tak, ale... A tých 21 681 na to je nejaká komunka, alebo Nie, Celá parcela. Celá parcela, tak. Právne živníkov. Môže dobre také cesty. Raz. 13. Ešte treba trošku dopadne. 7 povedal. No dobre, Že zase nepôjde. môžeme ísť k čítaniu návrhu uznesenia, lebo je to vyhlásenie zámeru, takže je to trošičku rozsiahlejšie. Máte ešte niekto nejaké pripomienky k uzneseniu, už by som sa nerad potom tam zasekal, to sa stratím akože riadne. Takže, ak dovolíte, prečítam návrh uznesenia prejednávanému bodu číslo 7, a to je schválenie predĺženia, teda vyhlásenie zámeru na vypožičku časti nehnuteľnosti. Takže obecné zastupiteľstvo v Letanovciach schváľuje vyhlásenie zámeru na vypožičku nehnuteľného majetku obce Letanovce v súlade s paragrafom 9 AA odstavec 2 písmeno E zákona číslo 138 z roku 1991 zbierky o majetku obci z nej neskorších predpisov z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Dvojbodka, poprvé. Časť nehnuteľného majetku obce Letanovce podľa prílohy číslo 1 pobočka Národná NKP Kláštorisko
situácia podorisu, ktorá tvorí neoddeliteľnú súčasť tohto uznesenia, pomočka stavba, pomočka kaplnka svätej Margity, pomočka kartuziánsky kláštor so súpisným číslom 601, vedená v ústrednom zozname pamiatkového fondu pod číslom 10745/3 ako ruina a archeologické nálezisko, evidované pod rozhodnutím MKSR, pomočka 2258/93 až 32. Nehnuteľnosť, časť stavby sa nachádza na parcele registra C s parcelným číslom 3691/4, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o celkovej výmere 21 681 m2, nachádzajúca sa v okrese Spišská Nová Ves, obec Letanovce, katastrálne územie Letanovce. Nehnuteľnosť časť stavby je vo výlučnom vlastníctve obce Letanovce, evidovaná okresným úradom Spišská Nová Ves, katastrálny odbor na liste vlastníctva číslo 1. Po druhé, vypožičiavateľ kláštorisko Letanovce SRO so sídlom Slovenského raja 55 Letanovce 05313 IČO 52443 892, obchodná spoločnosť zapísaná v obchodnom registri Mestského súdu v Košiciach, oddiel SRO vložka číslo 46498 veľké písmeno V, pričom vypožičiavateľ nie je oprávnený prenechať majetok obce do nájmu alebo vypožičky tretej osobe bez predchádzajúceho súhlasu orgánu obce Letanovce. Po tretie, vypožička sa uskutočňuje bezodplatne, pričom vypožičiavateľ nebude povinný uhrádzať obce Letanovce žiadnu odplatu za užívanie predmetu vypožičky, avšak je povinný znášať náklady spojené s bežnou údržbou, správou, opravami a prevádzkou vypožičanej nehnuteľnosti. Po štvrté, doba vypožičky do 11.2.2032. Výpožička uvedenej nehnuteľnosti z dôvodu hodného osobitného zreteľa obecné zastupiteľstvo Letanovce určuje na základe článku 13 odstavec 2 písmeno C schválených zásadov hospodárení s majetkom obce Letanovce, a to, ak prenájom majetku obce prispieje k zabezpečeniu kultúrneho, telovýchovného, osvetového, zdravotného alebo sociálneho rozvoja obce a jeho obyvateľstva. Na základe uvedeného obecné zastupiteľstvo v Letanovciach považuje dôvod hodný osobitného zreteľa za dostatočný v zmysle zákona o majetku obcí a schválených zásad. Toť uznesenie dávam hlasovať pre prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, konštatujem, uvedené uznesenie bolo jednohlasne prijaté a zároveň konštatujem, že pri hlasovaní bola dodržaná zákonná podmienka 3/5 väčšiny všetkých poslancov, že sa jedná o nakladanie s majetkom obce. Prešli by sme k bodu číslo 9 a to je zmena uznesenia číslo 106/12/2024 zo dňa 11.12.2024, čiže v krátkosti na základe toho, čo som už prezentoval, že sme posielali žiadosť o pridelenie identifikačného čísla na štatistický úrad Slovenskej republiky a podľa pokynov pracovníka, ktorý našiel tam nejaké chybičky krásy v uvádzaní názvov a doslova do písmena, či má byť alebo nemá byť medzera medzi pomlčkou a tak ďalej. Sme boli takto proste tak neupozornení, aby sme si tieto veci zjednali a zrovnali, hlavne v žiadosti, čo sa týka pridelenia IČA a v zriaďovacej listine. Čiže, ako som spomínal, chceme to mať správne formulované a tak ďalej, tak sme pristúpili k tomu, že toto uznesenie vlastne schválime zmenu s tým, že ale to znenie uznesenia bude vlastne presne také isté, ale už bude tam uvedený správny názov, budem to čítať dokonca aj v tom názve, že kde je uvedené veľké počiatočné písmeno a kde malé. Asi to v dôvodovej správe. Sú otázky? Lebo uznesenie je kompletne identické, sú presne. Áno, presne. Takže tam sa nič nemení, iba názov. A ešte tam, keď bola použitá tá skratka, tak sme dali tiež celý názov. Tak. Z toho druhého uznesenia. To poviem potom v ďalšom ako zrušení, že sme sa vlastne tam dohodli. Takže prečítam návrh uznesenia.
Obecné zastupiteľstvo v Letanovciach schvaľuje zmenu uznesenia číslo 106/12/2024 zo dňa 11.12.2024 nasledovne. Podľa paragrafu 11 odstavec 4 písmeno L zákona Slovenskej národnej rady číslo 369 z roku 1990 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších predpisov zriaďuje príspevkovú organizáciu obce Kláštorisko, veľké K, medzera, pomlčka, medzera, archeopark, veľké A a múzeum, malé M v Letanovciach, čiže automaticky v Letanovciach veľké L, s účinnosťou od 1.2.2025. Starosta obce na dobu najviac 6 mesiacov poverí riadením Kláštorisko, pomlčka, archeopark a múzeum v Letanovciach magistra Petra Ďuricu. Pred uplynutím tejto doby predloží obecnému zastupiteľstvu návrh na menovanie riaditeľa Kláštorisko, pomlčka, archeopark a múzeum v Letanovciach, aby to bolo presne tak. To bolo, dávam hlasovať, to je sprítomných za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem, konštatujem jednohlasné prijatie. Prešli by sme k bodu číslo 10, a to je zmena uznesenia číslo 107/12/2024 zo dňa 11.12.2024. Obligatórna záležitosť, čiže opäť, aby sme uzrejmili názov a aj skrátka KAML, kde bude a v akých situáciách používaná. Čiže nie je našim záujmom obce, aby príspevková organizácia sa volala Kláštorisko, pomlčka, archeopark a múzeum v Letanovciach v zátvorke KAML, ale skrátka KAML sa bude používať tak, ako je to väčšinou v testácii pri zmluvách a pri podobných, aby sa stále neopakovalo, že Kláštorisko, pomlčka, archeopark a múzeum v Letanovciach, tak v takýchto tu administratívnych veciach bude mať táto príspevková organizácia skrátku KAML. Predtým sme to mali v samotnom názve, definovaný ten názov, bolo v zátvorke KAML, ale to... A na to nás upozornili, že to by bol takto celý názov tejto a toto... Vrátane toho KAML, to nechcem. Čiže keď budeme zakladať ďalšiu príspevkovú, budeme vedieť. Takže rozpráva, otázky. Pokiaľ nie sú, tak prečítam návrh uznesenia k tomuto bodu. Obecné zastupiteľstvo v Letanovciach schvaľuje zmenu uznesenia číslo 107/12/2024 zo dňa 11.12.2024 následovne. Obecné zastupiteľstvo v Letanovciach na základe paragrafu 21 odstavec 9 písmeno A až H zákona Slovenskej národnej rady číslo 523/2004 zbierky o rozpočtových pravidlách verejnej správy znení neskorších predpisov schvaľuje zriaďovacú listinu príspevkovej organizácie obce Letanovce, veľké K Kláštorisko, medzera, pomlčka, veľké A archeopark a malé M múzeum v Letanovciach s veľkým L v zátvorke ďalej ako KAML, skrátka, kde dvojbodka za A. Označenie zriaďovateľa obec Letanovce Slovenského raja 66/55 05313 Letanovce IČO 00329 304. Za B názov rozpočtovej organizácie Kláštorisko, pomlčka, archeopark a múzeum v Letanovciach so sídlom Slovenského raja 66/55 05313 Letanovce. Za C forma hospodárenia príspevková organizácia. Za D dátum zriadenia rozpočtovej organizácie alebo príspevkovej organizácie 1.2.2025. Za E vymedzenie predmetu činnosti príspevková organizácia Kláštorisko, archeopark a múzeum v Letanovciach, čiže KAML sa zriaďuje predovšetkým na plnenie verejnoprospešnej činnosti obce. Príspevková organizácia KAML slúži predovšetkým na uspokojovanie verejnoprospešných záujmov a potreb obyvateľov obce Letanovce a na spravovanie archeologických lokalít a národných kultúrnych pamiatok v majetku zriaďovateľa nachádzajúceho sa v katastrálnom území obce Letanovce a taktiež k efektívnemu zhodnoteniu majetku obce v súlade s platnou právnou úpravou, najmä paragrafu 4 odstavec 3 a paragrafu 8 zákona číslo 369/1990 zbierky zákonov o obecnom zriadení znení neskorších predpisov. Za F označenie štatutárneho orgánu, riaditeľ, ktorého na návrh starostu obce menuje a odvoláva obecné zastupiteľstvo. Za G vecné a finančné vymedzenie majetku, ktorý je rozpočtová organizácia alebo príspevková organizácie zverejný do správy pri jej zriadení, bude vymedzený osobitným protokolom. Za H určenie doby, na ktorú sa rozpočtová organizácia alebo príspevková organizácia zriaďuje, je doba neurčitá.
Dávam hlasovať, to je z prítomných poslancov za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem a konštatujem, že aj uvedené uznesenie bolo zastupiteľstvom jednohlasne prijaté. Prešli by sme k bodu číslo 11 a tým je bod rôzne. Má niekto z prítomných poslancov, respektíve zamestnancov niečo do bodu? Ja sa len chcem opýtať, že na oficiálna adresa je obce, obecného úradu alebo obce Slovraja 66/55 a už v osmičke som si všimla, že tam kláštorisko SRO, ale je možné, že vy na pečiatke máte normálne Slovenské raja 55, to je v poriadku, hej? My máme, ja som to pozeral v obchodnom registre, všade je Slovenské raja 55. Dobre. Priznám sa, že neviem, či to je správne, že lebo oficiálna názov ulice je Slovraja. To nie, že by to potom zase nemalo. Ale je to vám v názve, lebo ja som to už si overoval. Dobre. Neviem, asi obchodom je také. Čiže asi vtedy tam sme mali dať asi slovo, sa malo dať slovo pod krajem, ale je to tak. Sedí to, ja to vždy kontrolujem. Nie, podobnú ulicu to je možno aj jedno. Možno vytrafiť, ak je. Vtedy to je jedno. Kopec firmy má takú adresu, že nikto nenájde nikdy. Nejaké hľadiska. Dobre, ďalšie nejaké otázky, podnety? Sú strany občanov, sú nejaké otázky? Nech sa páči, máte priestor. Ak to nie je tak, prejdeme k bodu číslo 12. A tým je záver. Ďakujem zúčastneným a prítomným poslancom obecného zastupiteľstva a novému pánovi prednostovi za účasť na dnešnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. Prajem ešte pekný večer.